aby sa ďalej mohol živiť Majko Hledko s jeho zásahovým tímom a spol. Prostred futbalového zápasu by vypratali štadión cez prestávku, postavili by tam kvôl a takéhoto človeka by obesili, doslovne do písmena obesili, potom by pohrabličkovali, tú mŕtvolu by niekde rozprášili v mori a pokračoval by futbalový zápas ďalej s dobrým pocitom, že sa zbavili darmožráča. Premrhať 8,5 milióna, čo by dnes uvítali slovenské domácnosti alebo samosprávy, ktorým škrtol z rozpočtu najmúdrejší a najfundovanejší minister financií, už hraničí v tomto štáte tento diletantizmus s vlastizradou. Pretože za socializmu, za každý jeden takýto skutok by bol odsúdený v Jachimove v uránových baniach za rozkrádanie majetku v socialistickom vlastníctve. Tam by sa s ním absolútne nikto nehral. Rozumiete ma? Absolútne nikto. Pokiaľ minister Číne spreneverí takéto obrovské peniaze a takýmto spôsobom, že malé decko v škôlke vidí, že to je sfalšované, absolútne, ale absolútne nastavené na to, aby sa ďalej mohlo pokračovať v rozkrádaní Enviro rezortu, aby sa ďalej mohol živiť Majko Hledko s jeho zásahovým tímom a spol a mimovládky mohli naďalej likvidovať slovenský vidiek, poviem vám príklady, tak takýto človek v Číne prostred futbalového zápasu by vypratali štadión cez prestávku, postavili by tam kvôl a takéhoto človeka by obesili, doslovne do písmena obesili, napríklad každému, že takto rozkrádať verejné financie sa nesmie. Potom by pohrabličkovali, tú mŕtvolu by niekde rozprášili v mori a pokračoval by futbalový zápas ďalej s dobrým pocitom, že sa zbavili darmožráča.